Ratatouille, detail na Nickové labky, ktoré potešili furry komunitu, odkaz na Rýchlo a zbesilo, či mysteriózny horor o svícení. Toto všetko a veľa viac sme dostali v balíčku 1 hodiny a 48 minút. V tomto videu si každý takýto detail o Zootropolis 2 pekne rozoberieme a ja verím, že budete prekvapení, že čo tu tí animatorskí blázni všetko dali, a ja som bol. Bez ďalších slov, poďme na to! Na začiatok dávam disclaimer, že budem tu primárne hovoriť mená postav v angličtine, ale teda Pobert Lingsley, doslova Labkabert Rysák, je v češtine Pacbert Ryšák, slovensky Labert Ostrovit, Gary the Snake, doslova Gary ten had, je Gary Chreštýš, alebo Gary Hadplas, Nibbles Maple Stick, doslovne ohľadávačka Javorová palička, je Žužla ohľadaná, slovenský Hryska zvedavá, starosta Windancer, vzdušný tanečník v CZ, Zlatohřivák, SK Vetrošvich a tak ďalej, aspoň sa na začiatku videa mohli zasmiať nad tým, ako to odlišne máme pomenované. Nápovedu na to, že aký tvorca v Zootropolis 2 objaví a zamieša karty, bolo možné vidieť na konci filmu Moana alebo Vaiana 2. V titulkoch bol tam sám Gary the Snake. V traileroch bolo možné si všimnúť postavu v plášti, kedy ale bolo Byronom Howardom, jedným z režisérom, potvrdené, že nejde o žiadnu konkrétnu postavu, ktorá sa vo filme objaví, skrátka chceli iba ukázať, že tu bude taký tajný padouch. Pred vydaním vyšlo aj niekoľko zábavných parodických plagátov na filmy, ktoré má pod palcom práve štúdio Disney, niektorí sú dokonca aj že lepšie než originály. V traileri sme ešte aj mohli počuť legendárny Wilhelm Scream, avšak v samotnom filme som ho tam aspoň ja nepočul. V USA a v krajinách Latinskej Ameriky bolo možné nájsť v Happy Meale 8 postavičiek zo Zootropolis 2. Mne je strašne ľúto, že nič také nebolo u nás. Strašný polo by som dal na tie mekáče. Aspoň, že u nás v Cinemaxe bola možnosť si kúpiť pohár, vybral som si ten s Nickom. Obhajca Belvederovej je nápadne podobný obhajcovi menom Saul Goodman zo série Breaking Bad. Na začiatku nám je tu predstavený nový starosta a ten pozuje pred stenou, kde je promo na film Naysayer 2. Naysayer pochádza z lóru My Little Pony, zároveň je daber starostu v konských postavách už ako doma, keďže Patrick Warburton prepožičal svoj hlas aj Patrickovi U nás na farme. Postavy Bushran a Cher sú aj v angličtine aj vo francúzštine dabované legendou Jeanom Renom a aj ich mená sú slovnou hračkou, keďže to prvé je druh kozieho syru a slovo chèvre je doslova koza po francúzsky. Keď sa snažili Nick s Judy a s Finnickom spraviť fintu, tak ono to bolo reakciou na Wild Hopes romantizovanie týchto dvoch hlavných postav fanúšikovskou komunitou a tak týmto priaznivcom ich vzťahu dali tvorcovia aspoň túto scénu hneď na začiatku. Za mňa je to super, mimochodom Pobert sa prvý raz neukázal na gala, ale už rovno v 3. minúte filmu, kedy sa na pozadí niečo s mravčiarom vymieniali. Ako náhle trio vstupuje do prístavu, tak tu vidno, ako v ňom práve kotví parník, ktorý je prvou referenciou na film Titanic v Zootropolis 2. Počas presviečania mravčiara je možné si za ním všimnúť kontajner Happy Llama, čo je samozrejme Hapag Lloyd odkaz, plus to logo je logo Lamy z Vladarovej novej tváre. Judy a Nick následne ukradli auto prasaťu a to auto malo ešpezetku Hoing a tak sa v angličtine píše zvuk, ktoré prasiatka vydávajú. Počas celej kamufláže si môžeme všimnúť nápisy na tričkách Judy a Nicka, mrkvička tam má Don't worry be Hoppy, a Nick Foxy Dead a čapicu s potlačou lízatka, ktoré v jednotke s Finnickom hastlil. Ohľadom Finnicka, tak jeho daber, ktorý stvárnil aj postavu prezidenta Spojených štátov v 5. elemente, Tom Lister Jr., behom produkcie filmu navždy opustil náš svet a takto Finnick má iba 2 linky, alebo iba jednu, ktoré stihol herec nadabovať a aj tie boli použité z archívu jeho nahrávok. Na konci titulkov mu je vyjadrená jej podsta. Podľaživá catering dodávka nesie názov Amuse Bouche, čo je slovnou hračkou na Amuse Bouche, čo vo francúzštine znamená potešenie pre ústa alebo hovorevšie nebíčko v papulke. Ak vás zatiaľ video baví, tak kľudne dajte like a odber pre viac podobného obsahu. Ďakujem pekne, my ideme ďalej.
Vnímaví a domýšľaví fanúšici upozornili aj na to, že v tej scéne, kde Judy a Nick robili tento roleplay, tak tam bol transparent shipping yard, čo je skrátka iba nákladový priestor, proste miesto, kde sa lodný tovar nakladá do lodí, ale zároveň je tuto slovo shipping, čo je aj termín používaný, keď dve postavy komunita spája a chce, aby spolu tvorili pár. Dúfam, že som to dobre v skratke vysvetlil. Musím spomenúť aj scénu, ktorá bola vystrihnutá, nečudujem sa tomu, že prečo, pretože komunita by takýto teasing nezniesla. Doslova sa mečovali ňufákmi, čo je len krôčik od regulérnej pusy. Ohľadom ešte auta, ktoré Nick a Judy ukradli prasaťu, tak ono má dokonca aj Nitro, čo môže byť referenciou na Rýchlo a zbesilo. A keď je tam tá scéna vo večkovskom barbershope, tak ten barber sa volá Ed Sheeran a zákazník Balhake Lampkin, v angličtine dabovaný Edom Sheeranom a Blakeom Sledkinom. Ono to nie je len tak random, pretože oni a plus samozrejme Shakira, ktorá tu je Gazelle, pracovali na titulnej pesničke Zoo. Keď prechádzajú okolo toho barbershopu, tak je tu aj záber na kino, ktoré premieta film Star Trek, Hviezdny chobot, odkaz na film Star Trek. A práve v tejto scéne, keď je vlna tlakovou vlnou, chápeš, že vlna vlnou, vymrštená do barbershopu, tak je počuť ten Wilhelm Scream, treba sa započúvať. Ohľadom histórie vzniku Wilhelm Screamu mám short. Tu vám vyjde preklik, no traduje sa, že herec a zároveň spevák a skladateľ, z ktorého úst vyšiel tento výkrik, sa volal Shep Woolley a Wool je po anglicky vlna, čiže ďalšie kruhy a vlny sú uzavreté. Ešte ohľadom toho barbershopu, tak podľa mojich informácií ide o atrakciu v Disneylande v Šanghaji, ktorá bola najprv postavená v našom svete a až potom ju animátori na základe tejto reálnej atrakcie zanimovaní do sveta animovaného filmu. Väčšinou to býva naopak, že najprv niečo existuje v animáku a potom to zakomponujú do Disneyland atrakcie. K New Jersey je referenciou na skutočný štát susediaci z New York City, ktorým je Zootropolis inšpirované New Jersey, a keď Judy zničí tú sochu, ktorú starosta slávnostne odhaľuje, tak to je socha Pobertovho pradeda, ktorý mal údajne založiť rozličné ekosystémy v Zootropolis. Ja som si to pri prvom pozeraní neuvedomil, neprišla mi podstatná tá socha, až pri druhom som si povedal, že aha, vy ste si to všimli na poprvé, či tiež až potom? Napíšte do komentu, toto ma reálne zaujíma. YouTube tu má tiež vlastnú verziu, volá sa YouTube, ono sa to vyslovuje rovnako, ale píše sa inak. Keď Bogo konfrontuje Judy a Nicka, a ešte sú tam aj ostatní dôstojníci, tak je možné si všimnúť, že tu Bogo má akoby pop figurku Gazelle, asi mu ju daroval Clawhauser. Inak, tu je aj malý cameo, kedy tá antilopka Zeke, čo sa zasekla v trubke, tak ju dabuje The Rock. Potom, keď Bogo hovoril, že by mali ísť na terapiu, tak v koši možno uvidieť fotku Levoslava Lionhearta, bývalého starostu mesta. Toto je z toho dôvodu, že Bogo predtým k Levoslavovi vzhľadal, ale ako náhle sa ukázalo, že čo je zač, tak jeho fotku vyhodil a ono je to čerstvé. Film sa odohráva po tom, čo Nick absolvoval školu a až Judy tvorili duo jeden týždeň a ja sa čudujem, že tú fotku vyhodil doslova mesiace po odhalení, že Lionheart je svojím spôsobom padouch. U Boga v kancelárii ešte zostaneme, keďže tu má články z novín, ktoré glejzujú úspechy ZPD a jeden článok vyšiel aj pod The Tusker Times, čo je odkazom na New York Times. K obsahu z pôvodného a nepoužitého príbehu tu máme ešte aj postavy divočákos, ktorých modely pôvodne boli príslušníkmi špeciálnych jednotiek, niečo ako SWAT, tam sa volali tuším Tusk. Povaha a aj štýl jazdenia Nibbles je totožný s tým, ako sa mala správať Honey Badger, ktorej model však bol v jednotke použitý ako tá doktorka skúmajúca správanie zdivočených predátorov. Tiež bola konšpiračná teoretička, bola viac menej opatrná a čudná. Máme tu aj odkaz na K-pop kapelu Stray Kids a ich plišáky Skidoo. Počas koncertu Gazelle na konci má ovečka tričko Skidoo a v ruke Stray Kids Lightstick. Nick má dvajky okuliare. Na terapii terapeut cicavec pochádzajúci z Austrálie, je to Valabia quokka, čo je považované za najšťastnejšie zviera na svete, preto ho sem dali ako práve terapeutického cicavca, ďalší krásny detail. Nick má opäť ako jeho defaultný outfit výstrednú košeľu a kravatu, tentokrát však v iných farbách. Ale čo sa týka tej kravaty, tak tá je extrémne špeciálna pre Nicka,
keďže disponuje prvkami hlavnej témy zápletky prvého dielu. Vidieť sú tu nočné húkače, Night Owls, ktoré menili cicavce na zdivočené monštra a režiséri potvrdili, že ju dostal práve od Judy, keď zgraduoval a stal sa oficiálne policajtom. Keď sa Judy s Nickom rozprávajú a Judy otvorí skrinku, tak je tu milý detail, máme tam zavesenú fotku, kde je ona v parkovacom outfite a Nick v policajnej uniforme, takže asi ich prvý spoločný deň. Nachádza sa tu aj Koala Cola, čo je jasným odkazom na Coca-Colu, aj keď mi tá plechovka skôr evokuje dizajn Dr. Pepper. A keď spomínam koaly, ktoré sú národným zvieraťom Austrálie, tak koalu z konca filmu daboval syn legendárneho ochrancu zvierat, na ktorého dokumentoch a shows som vyrastal aj ja, Steva Irwina, Robert Irwin. K tej kole ešte, tak Nick nápoj prehodí do inej miestnosti k Paulovi, ale keď sa zadívame napravo, uvidíme tam ešte jedného krtka, ktorý má na stole postavičku Mickey Mousea a priamo nad Paulom je plagát s nápisom v liste Crush the Bugs, rozdrť buggy, teda chyby v programe, kóde a ten list má rovnaký tvar ako list z plagátu Život chrobáka, Brovka. Toto je teda taká slovná hračka. V angličtine, keď sa slaboduchí dôstojníci z EPD vysmievajú Judy a Nickovi, tak tu zaznie aj odkaz na legendárny meme song What Does the Fox Say? Keď išiel Nick domov, tak tu hrala hudba ako u Will Fan of Many, keď Nick staval Wild Times v cut contente z Zootropolis jednotky, ale mu to úplne klejme, musel video vymazať. Ja som robil o tom tiež video v slovenčine, iba som zmenil hudbu, lebo aj nedošiel claim o porušení autorských práv v roku 2020 tuším, ale toto bolo presne ono, ja tam vidím tú zábavu, kedy začínal Nickov Luna Park, tu je odkaz, nech chápete, o čom hovorím. Na Nickovej ceste domov sme mohli vidieť aj Uniqlo, odkaz na japonské Uniqlo, s ktorým mali Zootropolis aj spoluprácu. Judy si vo svojom byte púšťa telku a tam je možné vidieť aj predpoveď počasia, ktorú moderuje Bob Tiger, ktorý je antropomorfizovanou verziou čerstvo bývalého CEO Disney Bobom Igerom, je ním dokonca aj dabovaný a fun fact je, že tento človek na televíznych obrazovkách začínal práve ako hlásateľ počasia, čiže ďalšie kruhy sa tu uzavreli. Byt, v ktorom Nick býva, nesie číslo 23, čo je odkazom na rok, v ktorom bolo The Walt Disney Studios založené 1923 a všimnúť si možno aj to, že v celom byte to vyzerá, ako by tam vybuchla bomba, len jedno jediné miesto má poriadok. Tým je skrinka, kde je titulok z The Tusker Times, spomínajúci, že Hobbs a Wild vyriešili veľký prípad a každý deň si tam Nick odkladá ten mŕkvičkový diktafón. Judy následne, keď Nickovi príde, spomína aj niečo v zmysle, že už viem, prečo si ma nikdy nepozval k sebe, čo naznačuje, že Nick u Judy byť mohol. Kto vie, čo tam spolu sami dvaja robili? Asi Hulu Zoo a Chill, ak ich šipujete, napíšte do komentu #WildHobbs. Potom tá Hulu Zoo, streamovacia platforma, je odkazom na IRL, platformu od Disney, Hulu, Pixar, tu je Pixar a sú tu ešte aj ďalšie referencie, trebárs, nie je tu Star Wars, ale Star Roars, doslova hviezda reve. A je tu ešte aj odkaz na film Waterlets, tu je to však Platypus, teda vtákopísk. Príslušníkom komunity Furries určite neunikol detail, kedy si Nick vyložil labky na stôl a na tie labky sme tuším nikdy nemali takýto detailný záber. Na Reddite sa pískalo od radosti, určite to ocenil aj Quentin Tarantino. Nick má ešte aj doma vystavený plagát skupiny Rolling Stones, revúce kamene, teda Rolling Stones. A Nick má aj vystavený asi svoj prvý vyhaslený dolár, podobne ako to má Mr. Krabs zo SpongeBoba. Podľa pozvánky na gala by sa tá udalosť mala konať 26. novembra listopadu, čo je odkazom na deň svetovej premiéry filmu Zootropolis 2. Naviac v mapke miesta podujatia gala tu je aj dvojitá referencia na Mickey Mousea. Na gala máme aj jednu scénu, ktorú niektorí fanúšikovia považujú za referenciu na scénu z filmu Titanic. V kine bola asi najznámejšou referenciou referencia na Ratatouille podľa toho, že všetci v sále vyprskli smiechom, keď Leo varil práve tento pokrm a odhodili mu čapicu a odhalil pod ňou s hrivou sa hrajúceho potkana. Meno toho leva má byť dokonca aj že Leonguini a navyše ten mýval, že ho odhalí, nie je náhoda. Je to mýval, keďže ide odkaz na všechno všude najednou, konkrétne na mývala Rakakúniho. Mýval Zootropolis je však šéf-kucharom a dabovaný je Alanom Tudykom, ten tu dabuje aj Dukea Weseltona, ktorý o pár scén na to
opäť predáva fejkové filmy, referujúce na filmy o Disney v našom svete, plus aj film odkazujúci na Indiana Jonesa, kde sa objavil ako herec daber Garyho, Ke Huy Quan, ktorý sa ale aj vo Všechno všude najednou objavuje tiež, takže pekne komplexne prepojená referencia. Ešte, keď len sa prvý raz stretne hlavné duo s Garym, tak ho Nick buchne po hlave panvičkou, rovnako ako v Navlásku trafí Rapunzel, Locika, Flina. Navyše bonusový fun fact, dabery Judy a Garyho v polštine sú zároveň aj dabery Lociky a Flina. Na režii tohto filmu sa tiež podielal Byron Howard, režisér oboch Zootropolis filmov. To, že je Gary modrý, to bol zámer z toho dôvodu, že modrá je najmenej normálna farba u cicavcov a išlo o to, aby pôsobil ešte viac odlišne od všetkých bežných obyvateľov mesta Zootropolis. Keď Gary omylom pokúše Boga, tak to má dva významy. Prvým je, že had v animáku s jedným zubom nepôsobí ako nebezpečný tvor, ako keď ich má dva, ale skôr ako taký smiešný, a druhým je to, že to má byť referenciou na tajný život mazlíčku, ten krb, pred ktorým sa všetok tento príbehový zvrat a zápletka odohráva, tak ten je dizajnovo navrhnutý podľa Cave of Wonders z Aladina. Máme tu aj odkaz na mini príbeh zo Zootropolis Plus, kedy bola retrospektívna scéna zo Zootopie, kde boli 3 polárne medvede, ktorým bolo teplo, a oni by mali referovať na tie medvede, ktoré začali spolupracovať s Mr. Bigom. Nekanonicky ten model mláďata medveďa by mal byť rovnaký model, aký bol navrhovaný pre Kozlovovho syna v pôvodnom príbehu, kedy mala byť tá smutná scéna s jeho prvým obojkom. Máme tu aj limuzínu Mr. Biga z SPZ 29 THD03, ktorá bola kľúčovou v prvom filme. Tam v kufri Nick zničí telefón Judy, ale svoj nie. A môžete sa čudovať, no odpoveď na to je v skutku jednoduchá. On si svoj telefón nechal doma potom, čo otvoril Judy dvere a ona mu ho vyrazila z ruky, proste zostal na zemi. Unika v byte celú dobu bol, krásny detail, ale čo nezabudol, bol ten rekordér, kde mal nahrávku I really am just a dumb bunny, ale o tom potom. Keď naše hlavné duo medvede dopravia na miesto určenia, všimnúť si môžeme, že je to fabrika na drahé oblečenie Gnucci, referencia na naše Gucci. Pôvodom dabingu hovorí Judith, dcéra Frufru, o tom, že chce, aby lasici nasadili cementové boty. Nick na to povie, že raz sú tak rýchlo, kedy sa do neho obaja hľadavce obujú. Mr. Big dokonca otvorí oči a cementové boty obuté niekomu, koho hodíte do vody, sú forma vysporiadavania sa s nepohodlnými ľuďmi aj v našom svete. To je zas odkaz na asi Godfather, krásneho otca. Kolaborácia bola aj so značkou Volkswagen. Vznikla aj táto reklama a vo svete Zootropolis tiež existujú vozidlá tejto značky. V moment, kedy sa prvý raz stretne hlavné duo s Nibbles, Hryskou či Žužlou, tak v origináli povie dvojzmysel, kedy spomenie slovo threesome. Takes two to tango, but a threesome to be some. To sa zvykne vyhľadávať na podobných portáloch, ako je YouTube, len tam je iný typ videí. V anglickom dabingu sa tu objavil aj Macaulay Culkin, samozrejme stvárnil postavu z Tundra Townu, kde často sneží, navyše bol rovno jedným z hlavných rysov. On bol hrdinom najviac vianočného filmu Ameriky, Kevina, zo Sám doma, a aj u neho doma často snežilo kedysi, a po jeho boku ako jeho Applebertová sestra nastúpila Brenda Song, ktorú si z detstva pamätám ako London Tipton zo Sladkého života Zacka a Codyho, inak ona je vydatá za práve Kevina, teda za Macaulaya. To som sa dozvedel teraz počas researchu k tomuto videu. Keď je kôň starosta konfrontovaný s starým Linksnym, tak počíta a zároveň si dupká kopítkom. Ide o odkaz na koňa Kluge Hans, ktorý bol atrakciou v Berlíne na začiatku 20. storočia a ktorý klopkaním kopítkom vytváral dojem, že vie počítať. Práve podľa neho vznikol aj pojem Clever Hans efekt, pretože sa neskôr ukázalo, že Hans v skutočnosti nepočítal, iba reagoval na nevedomé signály ľudí okolo seba a prestal v momente, keď správanie publika naznačilo, že odpoveď je správna. Toto som vysvetlil len v skratke. V March Market sú podniky s názvom Ariel's Grotto a Hooks, Bad a Tackle, odkaz na kapitána Hooka z Petra Pana a Ariel z Malej vorskej víly. Hneď v prvej scéne odtiaľto je možné zočiť billboard s nápisom Fish are food, teda ryby sú potrava, čo jasne odkazuje na životné krédo Brucea a jeho bandy z Hľadá sa Nemo, len v tejto štvrti tvrdia presný opak. A
A všimnite si ten malý detail, kedy sa Nick nezaprie a regulérne ukradne čapicu na trhu, môžeš dostať lišiaka z ulice, ale nikdy nedostaneš ulicu z lišiaka. Urobil to však preto, lebo tam sú obyvatelia zvyknutí chodiť bez nohavíc a on si uvedomuje, že Judy sa cíti nekomfortne v prostrediach, kde sú zvieratá vyzlečené. Videli sme to v klube naturalistov v jednotke, tak s tou čapicou sa ona môže pozerať iba pred seba dopredu, aby nevidela niečo, čo by vidieť nechcela. Zároveň tam, odkiaľ Nick potiahol tú čapicu, tak tu je aj čiapka s Mickey Mouseom. Tú scénu z Hey Bab alebo Čau bro či Čus Bambus si pamätáme a údajne to malo najprv byť ako taký gag v hudobno-divadelnom predstavení v Disney's Animal Kingdom. Volá sa to Better Zoogather, akože zoo a together spojené, chápeš, to vlastne aj starosta na začiatku filmu povedal. Ďalší easter egg. V moment, kedy Mrož raz zachytí, že dvojica má výročie, tak automaticky pustí pesničku z Lady a Trump Bella Notte. This is the night, it's a beautiful night, and we call it Bella Notte. Ako náhle sa trio dostane k vstupu do Plazieho baru, tak Nibbles zaklope rovnako ako Anna klopala Elze na začiatku pesničky Do You Want to Build a Snowman. Except. Do you wanna build a snowman? V bare, kde sú plazy, mne to príde celé ako nejaký odkaz na film Rango. Aj tie plazy tak vyzerajú, avšak čo je faktom, tak na pozadí tu vidno reklamu na Bud Light, čo je referenciou na Bud Light, americký Budweiser. Ten není dobrý, nepíte to. Mr. Toads je odkazom na Mr. Toad as The Adventures of Ichabod and Mr. Toad. Týpek, s ktorým sa Judy a Nick stretnú v tom bare, sa volá Jesus a on je bazilíšek. Nie ten z Harryho Pottera, ale reálne zviera, ktoré disponuje schopnosťou chodiť po vode presne tak, ako aj Ježiš Nazarecký, čiže kruh sa tu znova uzavrel, naviac v angličtine je dabovaný legendou B-čkových filmov Dannym Trejom. Spôsob nechutí, za akou hlavné duo koštuje červíky, tak tam bola veľká inšpirácia Levý král, kedy Simba po prvý raz ochutnal brovky. Scéna, kedy hroši, ktorí prenasledujú naše duo a zhodia molo a začnú sa kotulať smerom k ním jablka a oni ich začnú chytať, je to odkaz na hru Hungry Hungry Hippos. A jedného z hrochov tu tabuje Stephanie Beatrice, tá požičala hlas Mirabelle z Encanta. V scéne, kedy duo vyletí z vodného transportného tunelu, tak Nick sa snaží vysušiť si chvost, v jeden moment ním švihne a z druhej strany ho trafí do tváre. Tento detail sa objavil aj vo filme Vaiana alebo Moana. Ako náhle starý Linksley konfrontuje Nicka, tak mu uštedrí škrabance na labke rovnako, ako to v Levom kráľovi urobil Scar Mufasovi pred tou scénou. Michael J. Fox, preslavený sériou Back to the Future, teda návrat do budúcnosti, tu má tiež svoju postavu nesúcu meno Michael J. D. Fox, kedy ale povie hlášku z Back to the Future, ktorú však povedal Biff, šikanátor Martyho. A plus je tu táto žirafa, ktorá sa volá Grama Teller, dabovaná je tou istou pani, ktorá dabovala aj babičku Moany alebo Vaiany, Grama Tala, Rachel House. K Foxovi, tak jeho väzenské číslo je 11 05 55 a 5. november, listopad 1955 je významný deň práve v návrate do budúcnosti. Keď sa Nick z Nibbles ocitnú vo väzení a keď Nibbles z dreva spraví kľúč, tak to je referenciou na tajný život mazlíčku, konkrétne na túto scénu. Vo väzení má cameo aj hlavná záporačka prvého dielu, Dawn Belvederová, a tá scéna pripomína scénu z filmu Mlčanie jahňat, čo sa spája aj s tým, že ona je ovečka a jahňa je mláďa ovečky, tu niekto pekne zase rozmýšľal. Keď Nick vypustí všetkých väzňov, akože ja nechápem, že prečo je tam ten switch pri dverách, ktorý vypustí všetkých väzňov a nie, že by otvoril dvere, divné, ale okej. Máme tu aj trio hlodavcov, ktorí boli aj v pôvodnom príbehu z Zootropolis jednotky, kedy oni mali byť šikanátormi Nicka, ktorí mu prešli po chvoste a aktivovali mu jeho elektrický obojok. V pôvodnom dabingu je hlas protijedu, ktorý má Gary vždy pri sebe, dabovaný herečkou Aulie Cravalho, tá prepožičala svoj hlas Vaiane alebo Moane, jak chcete.
Prípad Pauberta je podobný ako prípad Hansa z Frozen, kedy tiež najprv pôsobil ako kladná postava a potom sa ukázalo, že je záporák, no dovolil by som si povedať, že u Pauberta som to nečakal absolútne, ani keď som rewatchoval film niekoľkokrát, nebolo tam toľko signálov ako pri Hansovi, čo dokazuje, že Paubert je lepším záporákom, milujem to. Keď Klauhauser ide do kancelárie Paula, kedy ho omylom zakomponuje do balíčka koblích, tak tam je aj taký malý detail na sticky note, že there's no place like 127.001, čo je proste domov. Vtedy Ben našiel aj to heslo, ktoré je šifrou pre nás divákov, keďže toto znamená Part 3 is for real and birds are too, teda tretí diel je naozaj a aj vtáky. Čiže tu máme prvú nápovedu toho, o čom bude trojka, teším sa, dúfam, že to dobre uchopia. A mám tu aj fun fact pre gamerov, pretože tohto Paula v japončine dabuje samotný Hideo Kojima, otec Metal Gear Solid či Death Stranding. V origináli je aj dizajn Paulovej postavy inšpirovaný vzhľadom dabera Josha Geda, ktorý prepožičal hlas aj Olafovi z Frozen. Určite si vybavujete tie zebratia, ktorí boli ako jeden. Pravda je taká, že jeden z nich vôbec nebol zebrou, bol bielým koňom doslova, so šátorovcami to nemá nič spoločné, ale len chcel byť zebrou, pred službou si maloval pruhy, pri detálnejšom študovaní som si to všimol aj ja, je to ten, ktorý sa volá Žebrovský, má mať poľské korene a slovo žebra sú ribs a rebrá výzažou pripomínajú pruhy, ktoré si on maloval, potom tu bol ten hejt zo strany Gazelle. Ja som pri prvom pozeraní nechápal, že čo jej ležia tak v žalúdku, ale na gala bola scéna, kedy ju opustili a ešte aj sotili jedného člena jej tímu. A zebratia boli dokonca v pôvodnom dabingu dabovaní účastníkmi organizácie bojových športov WWE, CM Punkom a Romanom Reisnom. V nemeckom dabingu sú zase dabovaní skutočnými bratmi a celý koncept má byť odkazom na legendárnu buddy cop sériu filmov Bad Boys. Ten púštny festival, čo tu vidíme, nazvali ho Burning Mammal, horiaci cicavec, savec, pochádza zo skutočného festivalu zo Spojených štátov, ktorý sa volá Burning Man. Byron Howard potvrdil, že toto bola scéna, kde sa naraz objavilo 50,000 postav, čo je najviac v histórii Disney. Keď sa Nick a Paubert spolu naťahujú o protijed, takto prostredie, počasie, navyše aj téma, o ktorej sa rozprávajú, teda nežitie blízkej osoby, je náramne podobná tej scéne z Frozen s Hansom a Elzou. Oživovanie otrávených jedincov spočíva v tom, že sa im pichne protilátka priamo do srdcového svalu a to zobrazenie tých scén tu mi evokuje jednu, kedy v Pulp Fiction pichli Mia Wallace adrenalín. Ten medveď, ktorému Paubert ukradne snežný skúter a potom štvorí sa šal pre Garyho, tak on pije kolový nápoj z flašky, láhve, a to je referencia na reklamu Coca-Coly. Prvá bola určená pre Francúzsko ešte v roku 1922, ale známejšie sú reklamy po roku 1993. To, ako zranený Paubert krivkajúc vstupuje do labyrintu, je odkazom na film Osvietenie, Shining, ktorého podobnosť je náramne nápadná. V jednom momente, kedy kvarteto opäť porazí Pauberta, tak mu Gary asi vyčistí ucho jazykom a to je referenciou na animák Robin Hood, kde had His to isté urobil princovi Johnovi. Keď je tentokrát na Pauberta použitá panvička divočákmi, tak jeden povie druhému v slovenčine niečo, že dobrá práca ty sviňa, ale v angličtine je to hláška z filmu Prasiatko Babe v meste. That'll do, pig. That'll do. Na konci máme aj reunion Garyho rodiny a oni sú podobne oblečení ako postavy z Indiana Jones Temple of Doom, kedy dokonca asi mladší brat má rovnakú čapicu ako malá postava Short Round, stvárnená malým Kehui Kwanom, ktorý v Zootropolis dabuje práve toho Garyho. Kruh sa tu zase a znova uzavrel. Keď na konci Judy a Nick použili skryté identity od Mr. Biga, tak niektorým fanúšikom náramne pripomínali postavy z Disney filmu z roku 1946 Song of the South. Podozrivo zaujímavé je aj to, že Zootropolis 2 vyšlo v roku 2025 a ten rok bol rokom hada, tak tu je otázka, či ide o náhodu, alebo či to režiséri náhodou celé neplánovali od počiatku. Na konci titulkov tu máme odkaz na ďalší pripravovaný film Hext, plus ak vás ako nás nevyhodili z kina, tak ste mohli vidieť potitulkovú scénu, kde si Judy púšťa nahrávku Nickovho hlasu, následne odíde a na jej parapetu dopadne vtáčie pierko,
čím sa dvojnásobne potvrdzuje existencia vtáčich kolmákov vo svete Zootropolis a teda aj tretie pokračovanie plus ako taký detail. Tento film končí, ako Pierko dopadne na zem, respektíve parapetu okna, ale je tu jeden film, ktorý začína tým, že Pierko dopadne k nohe hlavnej postavy. Tá sa volá Forrest Gump. Neviem, či to bol zámer, ale ako detailík je to zaujímavé. V Číne mal film mimoriadny úspech, diváci si dokonca do kín mohli zobrať svojich štvornohých miláčikov. Celkovo film zarobil z kín 1 miliardu a 864 miliónov dolárov, na české koruny to je skoro 40 miliárd, z toho Čína štúdiu vydelala cez 650 megadolárov, približne 13 miliard korún, čo je skoro 40% celkových zárobkov extrém. V Českej republike boli zárobky vo výške necelých 8 miliónov dolárov, čo je približne 170 miliónov korún, a na Slovensku skoro 4 milióny dolárov, čo je logické, keďže sme obyvateľstvom raz tak menšia krajina. Som si vedomý toho, že toto video je trošku dlhšie, no faktom je, že tvorcovia tvrdia, že tu je vyše 800 ďalších detailov a odkazov na iné filmy, ktoré proste vyškrtli, pretože sa im to tam nehodilo, možno si niečo šetria aj na 3, prípadne 4, ale to predbieham do vzdialenejšej budúcnosti. Každopádne napíšte do komentu, aký detail ste si tu všimli vy, čo som ja nespomenul, prípadne názov filmov, ktorom by som mal spraviť podobné video. Lajkom ma veľmi potešíte, odber so zvončekom dajte, ak nechcete, aby vám podobné unikli. Ja sa týmto s vami lúčim a my sa vidíme na budúce.